Pani Kadlečíková, vy ste v ankete Slovenka roka 2025 nominovaná v kategórii Charita. Vašou srdcovou záležitosťou sú srdiečka tých najzraniteľnejších. Čo vás tieto srdcia naučili? Naučili ma strašne veľa. Naučili ma tej láske, ktorú nepoznáme v bežnom živote. Naučili ma obrovskej pokore, naučili ma trpezlivosti a naučili ma mať v živote nádej. A to je strašne dôležité, aby sme tú nádej v živote mali, lebo bez nej tie naše ciele ani túžby nikdy nebudú naplnené. Použijem vaše slova. Srdce rozhoduje, či budeme žiť. Ale my rozhodujeme, pre koho a prečo bude byť. Tak to vaše srdcie, čo by mi odpovedalo? Moje srdce bije pre všetkých ľudí, ktorých milujem. A medzi týchto ľudí patria nie iba členovia mojej rodiny najbližšej, ale aj moji kolegovia, lekári, sestry a hlavne